Ja som dneska bola na nákupoch v DM-ku alebo Rakúsku, pretože som potrebovala niečo, čo na Slovensku ešte nemáme. Ale keď som zapla aplikáciu, tak som zistila, že tam máme ako bonus takýto baby box priamo od DM-ky. Neviem, prečo som mi to tam teraz ukázalo, už som tú aplikáciu viackrát predtým pozerala, ale mala som to tam až teraz. Je to takýto kufrík a idem vám ukázať, čo sa v ňom nachádza. Sú tu tieto Pampers vlhčené obrúsky. 10 ich tam je. Tam 10, sú to všetko také nejaké vzorky. Potom sú tu dvoje plienky, dvojky, keď už sú malé. Ja som inak používala tieto Baby Love a že raz som omylom objednala Pampers Pants a odtedy vlastne už jej nedávam absolútne nič iné. Potom sú tu nejaké kartičky, je to po nemecky, takže ja mám Sprachdiplom z nemčiny, ale to neznamená, že tomu rozumiem. Meine erste Schritte, ich kann krabbeln, wie haben wir no dobre, tak to som no tak toto je úplne že zbytočné. Je tu takáto mini baby pasta na zuby od značky Body Protect, 2 v 1 šampón a wash lotion. Rovnako je tu aj od značky Penaten Ultra Sensitive Bath and Shampoo. Ukáž? Ja furt musím všetko ovoniavať a nič necítim. Už mi to aj vytieka. Perfektná vec sú tieto vlhčené obrúsky od značky Lidu. Ich tam 15 tentokrát, 99% vody. Ďalšia skvelá vec, čo je tu umývací prostriedok, alebo ak sa povie, na detské veci. 100 ml balenie. Toto je úplne super. To sa mi veľmi páči. Za pre maminku sú tu ešte vložky do podprsenky. Prečo takéto veci nemajú slovenská DMK?